Vláda si vo februári tohto roku zvýšila k základnému platu paušálne výdavky o niekoľko tisíc eur jednomyselne. Nie o niekoľko centov, ako je to v prípade, keď zvýšujú napríklad prídavky na dieťa pre vás. Od roku 2022 boli totižto zmrazené základné platy členov vlády a tak obišli tento zákon. A mimochodom, tento príjem sa nezdaňuje. Vy musíte svojmu zamestnávateľovi vydokladovať každý jeden cent vynaložených prostriedkov na pracovnej ceste. Oni však nemusia žiadnym spôsobom preukazovať tieto náklady. Ich základný plat 4600 eur dostáva a k tomu bežní radoví členovia vlády dostanú 4300 eur formou paušálnych výdavkov. Pán Fico 6200 eur. Bez toho, aby akýmkoľvek spôsobom či dokladom preukázali oprávnenosť vynaložených nákladov. Ak vôbec nejaké sú. Veď vieme, ako usilovne nepretržite pracujú. Všakže Fico to odôvodňuje tým, že má predsa vyššiu politickú a právnu zodpovednosť. A taký obchodný ekonomický riaditeľ v Bratislave bežne zarába 8700 eur mesačne. A kto to všetko zaplatí? No, tak pripomeňme si najprv video z apríla 2023. Matovič odkazuje SZČ. Neplatíte dane, okradate štát. Neplatíte odvody vo výške 285,49 eur. Zamestnanec platí svoje odvody s minimálnym mzdy 146 eur pri výpočte, čo je 13,4%, 86,56 eur. Nepleťte do toho odvody zamestnávateľa. Nemajú s tým nič spoločné. On si ich uplatní v nákladoch. Podľa pána Matoviča, CZČ, nemáte žiadne náklady. Evidentne vám štát, napríklad u stolára, dodá drevo zdarma, takisto všetko, čo k tomu potrebujete. Rôzne lepidlá, aj náradie a prístroje, takisto opravy a modernizácia, štát vám to zadarmo zadotuje. Prosím vás, ktorá je to dotácia? Nech si môžu o ňu požiadať všetci. CZČ si kupuje sám pracovné oblečenie, sám hľadá prácu a kým ju vykoná, nemá zárobok. Zamestnanec príde na 8 hodín, prácu má pridelenú, prestávky zaplatené, takisto nárok na rekreáciu, platené dni u lekára, počte 7 dní, nárok na penku, na dovolenku, nárok na príplatku za soboty, nedele, sviatky, nočná práca, nadčasy, odmeny, odstupné, 13. plat, rôzne príspevky zo sociálneho fondu, príspevky na strávne, školenia a kurzy, kvalifikácie zadarmo. SZČ, toto všetko vám poskytuje štát zdarma a vy neplatíte dane. Používate extrémne výhody a vy okrádate štát, že sa nehanbíte. Tento rok, 2024, sa zvýšili odvody do poisťovní o 28,44 eur, čiže mesačne platíte 313,93 eur. Chcete vedieť, koľko to bude pre rok 2025? Posaďte sa. 99,19 eur, čiže mesačne budete platiť 413,12 eur. A to hovorím iba o minimálnom odvode. Kde uškubnete túto stovku? Na stravnom pre vaše dieťa školského jedálni? Alebo ubytovanie a cestovné pre dieťa? Alebo svoje lieky nezaplatíte? A čo tak oželieť nákup potravín do domácnosti? Ak sa trošku uklidnite a poviete si predsa, sa mi to započíta do dôchodku. Nie. Omyl. V druhom pilieri sa z vašich odvodov z pôvodných 5,5% pre tento rok znížilo na 4%. A v roku 2025 sa zníži o ďalšie 1%, čiže na 3%. A to je práve tá kritická stovka, ktorú darujete vláde napríklad na úhradu paušálnych výdavkov. Predsa nekradnú. Za rok 2024 a rok 2025 je to suma 235, ktorá vám bude chýbať v tomto druhom pilieri. Však dostane v prvom pilieri, poviete si. Ani to nie je pravda. Z prvého piliera dostávate dôchodok podľa výšky vášho osobného mzdového bodu. A tam je jedno,
Či zaplatíte o 1% viac alebo menej, stále dostanete rovnako. A toto sa týka aj zamestnancov s minimálnou mzdou 750 eur. Samozrejme, ak zarobíte viac, bude vám chýbať viac peňazí. Neškrípte zubami. Zubári sú drahí.